Aj s tým košíkom tam vyštartujte. To je dobré. Poďme. To je maka, riadne. Poď, Maťo, poď. Zabír. Poď. On si tak predo mnou uteká. Poďme. Dobre ide. Ja by som musel ísť krátko tričku, chlapci. Také teplo by mi bolo vážne. Poď. Zabír. Ideme. Poď, Simon. Plný kotol. Máš dobrý náskok. Jaj, nevadí. Zabír. Poďme. Nevadí, máš náskok, pôjde. Moky krátce na lyžiach. Druhý. Kedy si bol? Minulú nedeľu. Ja však sme sa stretli tu. No. Tak z rozprávky. Len tuto pozor, lebo... Poďme. Len tuto taký malý padol, tak je tam... Tuto padol malý Simon, tak pozor. Matúša už nedobehneme. Poďme. Zaber! Poďme, Luboši! Píchaj! Lubo! Pozeraj sa na stopu, nie na nás. A plný kotol. Ideme, Luboši. Poď, zabír. Je to zdokumentované všetko. Poďme. Dobrý deň. Ani dole Poďme. to nejde. Hore kotol. Poďme. Poď. Poď. Zalaje pred ním. No. Ani nie. Poďme. Aj ne. Poď. Poďme. Ty brďo. Poďme. Ale počuť, ak to vrzga. Makaj! Poďme, Juri, poďme! Makaj! Juro! 6 metrov, poďme! Dobre, to je hop. 3, 2, Výborov si na rovine! Makaj, Výborov ste prvý! Poďme. Nezabudol. Majo, makaj! Mire už za tebou! Lebo klobásku neostaneš, že neviem, všetké stoly.
za tebou. Poďme! Makaj! Makaj! Ideme, Majko, ideme ešte! Kotla, jedem! Pekne majú. Lebo cibulu... Miri, výborné! Dobre ti dá sa na vás škola. Čas, makaj, Miro! Ideš! Makaj! Pekne! 20 metrov! Poďme, Miri, výborné! Ideš, šíp, poďme! Výborné, makaj, Miro! Krásne! Poďme, Miri! Je to ono! A už len na konci! Krásne! Nie,